Na Slovensku stoja desiatky starých hál, ktoré sú časovanými bombami. Mnohé vznikli ešte pred viac ako 50 rokmi so zastaraným ZIP systémom. Ten bol kedysi bežný, no dnes predstavuje vážne riziko. Problém sa netýka iba Slovenska. Riešia ho aj v Česku. A to dokonca aj vedecké tímy, ktoré varujú verejnosť a robia osvetu. Je to v podstatě okamžitý kolaps a celý ten proces trvá, řekněme, 2, 3, 4 vteřiny. Ten vazník se náhle bez varování zřítí. Toto sú zábery z českého Šluknova. Ak by sa to stalo počas pracovného dňa, títo dvaja muži by už zrejme nežili. Takže člověk přišel do práce a teď najednou koukal, že vlastně se podruhý narodil. Že jo? 6 lidí by tam asi zřejmě zůstalo v těch sutinách a nebyla ani šance se ani uhnout, když to padalo. Jeden pád a zrazu sa odkryl problém obrovských rozmerov. Vedci zistili, že podobné riziko hrozí stovkám priemyselných hál a budov v Česku aj na Slovensku. Jsou to konstrukce z let 1960 až 1980 a mají systémovou chybu, jednoduše řečeno koroduje výstuž a tudíž nejsou dostatečně spolehlivé nebo bezpečné. A z toho důvodu došlo již v Čechách k několika haváriím, na Slovensku, pokud víme, tak ke 2. Zatiaľ vždy so šťastím, mimo pracovného času. Výskumy ukázali, že oceľová konštrukcia koroduje, pretože nie je chránená pred vodou a vlhkosťou. V minulosti sa používala špeciálna injektáž, ktorá mala laná obaliť. S čím se potkáváme dneska, je vlastně výsledek nekvalitních montáží. To, že to někdo špatně zainjektoval, že to někdo špatně spojil. Takovým rizikovým faktorem je, že do té haly zatéká. Riešenie však existuje. Diagnostické sondy odhalia poškodené miesta a strechu je možné zabezpečiť. Probíhá to poměrně rychle, většinou bez zásadního omezení provozu na těch halách. My používáme externí ocelovou konstrukci, nezasahujeme do toho tělesa toho vazníku, protože přeci jenom je to těleso, který je 50 rokov starý. Niektoré firmy berú problém vážne. Tá zo Šluknova dokonca sprístupnila halu na natáčanie dokumentu. Povedali, že je vlastne nutné o tom hovoriť, aby vyslali varovný signál pre iné firmy, pretože oni sami nevedeli o tom, že tú halu si majú dať skontrolovať. Za spolehlivosť, chcete-li bezpečnosť, konstrukce zodpovídá jí vlastník. Áno. Veronika Tesáková, televízia Markíza. Niektoré haly na Slovensku aj v okolitých krajinách sú podľa odborníkov časovanou bombou. Upozorňujú najmä na stavby zo 60. a 70. rokov. Strechy na nich odporúčajú skontrolovať. Približne 20% hál, ktoré majú viac ako 50 rokov, sú podľa odborníkov v havarijnom stave a hrozí im kolaps. V převážné většině jsou to různé průmyslové haly, skladovací haly, logistické haly, ale jsou i případy, že to je třeba hala školní tělocvičny. Problémom konštrukcií sú tzv. Skryté ložiská lokálnej korózie. Na Slovensku je takmer 150 ohrozených hál. Väčšinu dnes vlastnia súkromní majitelia. 13 je v rukách štátu. Mnoho konstrukcí, na kterých se snažíme dávat fotovoltaiku a pochopitelně musíme mít spolehlivé střechy. Strechy by pritom mali odolať aj vetru či snehu. Na Slovensku evidujú 2 prípady pádov striech s oslabenými nosníkmi. V nich bolo výrazne menej použitého materiálu. Problémom teda nie je len vek, ale aj stavebné vyhotovenie. Je vlastně výsledek nekvalitních montáží. To, že to někdo špatně zainjektoval, že to někdo špatně spojil, že to prostě někdo špatně provedl. Nevíme o žádných obětech. Vždycky to spadlo v neděli nebo večer. Takže člověk přišel do práce a teď najednou koukal, že vlastně se podruhý narodil. Že jo? Podľa odborníkov sa na takúto tragédiu nedá pripraviť inak ako preventívnou diagnostikou. Nie vždy sa totiž objavia signály v podobe drobných trhlín či zatekania. A ten vazník se náhle bez varování zřítí. Nejsem úplně zastáncem, jestli se musí použít zesílení, to musí uvážit ten majitel. Já jsem také doporučovala, aby se ta střecha sundala. Obozretnosť je na mieste. Pád strechy totiž trvá len pár sekúnd. Ochrániť ľudí či stroje môže aj podporný
odporný systém, ktorý vie v prípadne padajúce časti zachytiť. Gabriela Stoklasová, Slovenská televízia. A podobné problémy má aj Česko, viac už Katarína Vítková, spravodajkyňa Slovenskej televízie v Prahe. Pred 2 rokmi došlo k havárii konštrukcie železobetónového nosného väzníku v severočeskom meste Šluknov. Fakt, že sa nikomu nič nestalo, súvisí s tým, že k havárii strechy došlo v nedeľu do poludnia, keď v práci nik nebol. Škoda 4 milióny korún, v prepočte 160 000 eur. Na Slovensku stoja desiatky hál, ktorým hrozí kolaps strešnej konštrukcie. Ide o stavby zo 60. rokov minulého storočia. Skrytá korózia v nosných väzníkoch je časovanou bombou. Odborníci varujú, že niektoré strechy sa môžu zrútiť bez akéhokoľvek varovania. V období socializmu vzniklo na Slovensku približne 350 hál. Polovica z nich dnes nespĺňa bezpečnostné normy. V priemyselných, skladových či športových objektoch pritom denne pracujú stovky ľudí. Mají systémovou chybu, která spočívá v tom, že v nich jednoduše řečeno koroduje výstuž a tudíž nejsou dostatečně spolehlivé. To, s čím se potkáváme dneska, je vlastně výsledek nekvalitních montáží. To, že to někdo špatně zainjektoval, že to někdo špatně spojil. Následky môžu byť tragické. Za posledné 2 roky došlo v Česku a na Slovensku k 9 kolapsom striech, kedy sa v priebehu pár sekúnd niekoľkotonové konštrukcie zrútili. Odborníci preto odporúčajú majiteľom, aby konštrukcie skontrolovali. Diagnostika sa robí pomocou endoskopických sond, ktoré odhalia, ako hlboko korózia prenikla. Takovým rizikovým faktorem je, že do té haly zatéká. Ak sa potvrdí poškodenie, nasleduje zosilnenie konštrukcie. První úloha je zajistit absolutní bezpečnost, aby to nespadlo. Druhá věc, o které se bavíte, je prodloužení životnosti. My dáváme minimální garance 15 až 20 let. Na riešení problému, ktorý sa týka nielen Slovenska, ale aj okolitých krajín, už spolupracujú štátne inštitúcie, samosprávy aj vedecké organizácie. Kolem 20% je v havarijním stavu, které by se měly zesílit. Je to otázka národní bezpečnosti. Zodpovednosť nesú majitelia budov. V Lani sa takto opravilo viac než 450 nosníkov. Anna Mazreku, TA3. Počúvate žurnál. Na Slovensku sa v súčasnosti nachádza zrejme až do 150 hál s potenciálne rizikovými nosníkmi. Väčšinu postavili v 90. rokoch a viaceré nekvalitne, navyše sú po oficiálnej životnosti. Na niektorých miestach už skryté chyby viedli ku kolapsom strešných konštrukcií. Problematiku riešili odborníci z Česka a Slovenska na špecializovanej konferencii v Trenčíne. Haly sa dodnes využívajú v oblasti priemyslu napríklad ako sklady či stavby občianskej vybavenosti. Drvivá väčšina je v súkromnom vlastníctve, no 13 aj v majetku štátu. Ich problémom sú nosníky pod označením ZIP, špecialista na statiku Vladislav Bureš. Mají systémovou chybu, která spočívá v tom, že v nich jednoduše řečeno koroduje výstuž a nejsou dostatečně bezpečné. Kvôli tomu sa už aj na Slovensku zrútili 2 strešné konštrukcie, naposledy v areáli chemickej fabriky v Šali. Rizikovým znakom podľa neho je, keď do haly zateká. Je velká pravděpodobnost koroze výstuže. Jsou ještě nějaké další znaky, jakože na těch vaznících mohou vznikat průhyby a trhliny, ale je obtížné, aby na to laik reagoval. Pretože trhliny sú rádovo v desiatkách milimetra, no zaznamenali aj prípady bezprievodných znakov. Nápravu stavu už vedia niektoré firmy zabezpečiť. Konateľ jednej z nich Jaroslav Cejnár. První úloha je zajistit absolutní bezpečnost, aby to náhle nespadlo. Druhá věc je prodloužení životnosti. Dáváme minimální garance 15 až 20 let. Tvrdí, že značnú úlohu pri riešení zohráva aj nekvalitná pôvodná práca. Šokujeme nás nekompetentnost často, která provázela montáže těch konstrukcí. To, že to někdo špatně zainjektoval, spojil, prostě špatně proved. Odborníci sa zhodujú, že haly s takýmito nosníkmi predstavujú doslova časované bomby. Ak dôjde k zrúteniu, je to otázka 3-4 sekúnd. To, že pri doterajších prípadoch ešte nikto nezomrel, je iba vec šťastia. Zatiaľ k ním došlo vždy v čase, keď v nich neboli ľudia. Pokračuje súdna znalkyňa v odbore Jana Marková. Jsem viděla konkrétní haly a v těch kolem 20% vazníků je v havarijním stavu. Je to věc toho majitele, ale v každém případě by měl zabránit tomu, aby tam lidi vstupovali. Dodala, že situáciu do budúcna musia riešiť aj nové nastavenia národných parametrov na posudzovanie konštrukcií. Ctibor Michalka, Slovenský rozhlas.